Nézd, hogy hova löki neki. Hogy hova löki neki. No! No! No, Mino! Piče. Hátra volt dőlve, zákonje, ako može zákonjem, to ne može ani kopnúť detke. Mário, piči, toľko šťastná. Oj, Mário, ty máš štěstíčko, Mário. Ty máš štěstíčko, vole. Ešte jeden dajú. Nedajú. Piči. Vykopni do autu, Mário, do autu. Daj im do autu balónek. Aj. Úristen, nézd oda. Mindenkinek sárni nem akar ródni. Bizony Isten. Ilyen fotbal. Hát, keď zavolám Semoni Hadovo, tak pristávam Bohu, neviem. Neviem. Hrnčiarskú ves. Hrnčiarovce. Nad Parnou. Kurva, píce ten fotbal, fakt to tady. Vypál to tam jedno. Na stavbu. Vypál mu to tam medzi parohy. To by bolo niečo bázne. Máriovi treba zakričať. Paroháč. Ehe? Oj, pod dole! Daj ho dole, Laco! Stiahni ho dole! Aj plat, ktorý nemá. Norby Krištávan. Nie sú. Z čoho žijú, Bazme? Z čoho žijú? Jožo, oni ešte vyškrabe nebie. Absolutne. Majú tam ešte nejakých drobných sponzorov, že údajne, že ešte také drobné, že im dajú. Pod zmluvou sú, Bazme, dobre, že vypadá, bo to majú jediné šťastie, ale aj tak budú musieť vyplatiť hráčov. No jasné. Budú musieť vyplatiť hráčov. Ty kokos, aha. Kokos ešte naspäť bude. Mau. Mário. A Molnára, hülye Molnára, Aco. Most felbasztál vizét. Teraz Gino jebali. Teraz už dostane bazme, Geco Molnár. Teraz už ho najebali, aha. Poď, ideš! Prehoď. To je také šťastie má ten kokot dneska, Bazme. Köbölkém, drága fiam! A Mário Póča! Dobrý si bol, Mário! Mário! Vynikajúco, to dobre zachránil. Dobre je, ale to nemal takto riešiť. Aj toto sa takto nerieši, ako hovorí po zemi. To sa nerieši takto. Ale už nevedel, že mi už vyšiel. Dobre to, Mário, dobre. Pri takej slabej obrane, Mário, nedivím sa ti. Ideš! Dneska majú deň otvorených dverí. Kto chce ísť tam, ako môže ísť hrávať. Ako do školy, vieš? A Laco, Už aj Roman mu kričí. Molnár. No som Mohli sme ísť jeho pozbudzovať. No je som aha. Niekto Emil krýva. Emil krýva veľmi. Emil, čo má? Plandora. Mindenki. Čaká za ňou. Jaj. Poďme trošku, chlapci. Behajte. Chceme, nie? Dajme ešte jedného, a dobre. Kde sa? Osmička fauluje, aha. No! Teraz. Daj mu! A poď. Ideš! A ideš sám! Piče vieba. No! Je! Mário! Plandora! Lacko! Brazília! Dušan! Skoč pro pivo! Kezdődik a cirkusz, aha, hogy ezt mondni, hol vannak a jó emberek? Mário, nakopik do Riti, tých obrancov, nakopik do Riti.
Pravdu má, veď to je nič. Veď dneska máme mohol dostať, máme 15. Až 15 kusov mohol dostať dneska. 100%. Mário, končí, vysiel sa už za nich, končí. Chod do Trnavy. Nie toľko malo byť výsledok, až nie toľko, to bázne. A tak zachráni veľa. Veľmi zachráni. Piče, máme 3. Čau. Hej! Ide! Oj, nevadí. Spravo. Za tebou! Palo! Pali môj! Palinko môj! Ja tu teda kolíňa vidím. Aňa, piča.